Tak ako aj včera, aj dnes Slovan od úvodu zápasu hral fyzický hokej, snažil sa napádať, dostával nás pod tlak a vytvoril si vedenie 2-0. Postupne sme sa dostávali do hry, hru sme vyrovnali. Počas celého toho priebehu hry sa nám dokonca podarilo dať gól. Viedli sme, bohužiaľ po chybe, ktorá vznikla tlakom súpera, sme inkasovali gól, ktorý sme prehrali. Mohol ten obrad vlastne sa na nás spôsobiť aj nejaké sebauspokojenie zo strany vašich zverencov, keď vyhrávali 3-2? Nie, to si vôbec nemyslím, to sebauspokojenie nebolo. Proste Slovan hral hokej a prinútil nás urobiť tú chybu. Možno jedno skočenie puku, ktoré tam nastalo, alebo jedna zlá prihrávka mohla byť lepšia a ten výsledok mohol byť pre nás priaznivejší. Po prvej tretine ste sa rozhodli vymeniť brankárov. Môžete prezradiť prečo? Pretože Erik Kompas podal dobrý výkon v tej prvej tretine. Býva to pravidlo, také odchytal vynikajúce zápasy a prehrali sme 2-0, impuls do mužstva s brankárom, s výmenou, takže je to úplne bežná hokejová vec. Vyhrali ste jeden zápas v Bratislave, čo býva pre ten tým, ktorý začína tú sériu vonku akýmsi základným cieľom. Môžete teda vyjadriť v tomto smere spokojnosť? A keby niekto povedal pred sériou, že bude 1-1 a pôjdeme domov, tak by som bol šťastný. Teraz môžem byť troška sklamaný, ale z tohoto priebehu som spokojný.